Na jakosi sa tu zetmelo. Kde máte toho majdovského cigána? Nezadeže si. Či Dešov? Ježi, už aj tvoje meno som zabudol. Čo sa to tu deje? Páčko môj zlatý, prosím vás. Zachránte ma. Ja už viacej nechcem byť tým cigánským majdom. Oni ma neposlúchajú. Aha. Neposlúchajú. Len by spulovali. Popíjali. Pomôžte mi. Páčko za toho prosím. Neboj sa, všetko tu vyšetríme a uvidíme. Páčko, doba je zlá. Co chcete vyšetrovať? Čak to vidíte. Penázy není. Aha. Penázy není. Drevo nám ochranári berú. Elektrika drahá. Plyn nám Ukrajina zastavila. Fáčko, však mu čo si povedzte aj vy.
robíte? Ticho tu bude! Lebo pôjdete levou pojazať Davidovi do Egypta! No? A ty čo? Gejza, ty čo? No? Počkaj ešte raz. Ja som muzikant. Tak zahraj niečo a ja za toho skočím hen do Kolmankom na liter Tuchýckej Slivovice. Chlapci, preško umievajte už som tu. Tak bystro, ne? Páne, ono, poviem vám niečo, čo vám ešte nikto nikdy nepovedal. Oni sú No, veru, to mi ešte nikto nepovedal. Všelijako ináč ma nazývali. Raz som tuto do osady zakričal, že choďte do roboty. A 2 dny kričali, drž hubu ty hovado! A krčmár, čo stojí liter Tuchýckej Slivovice? 15 eur, ako pre vás, sváčko. A kvapka? Ale nič. Tak vy nakvapkajte 2 litre. Ľudia by si nemali závidieť. Dopriazd jeden druhému. Veď aj najťažšie bremeno sa dá ľahšie zniesť, trošku spásu a humoru. No nemyslíte? Poďme teda špásovať, povyprávať, čo sa udialo v tejto našej malebnej dedinke Mikušovciach. Ale najprv na zdravie, chytme chlapci. Moje remeslo má Však to je to najdôležitejšie. Aj nám to je. Krčmár, mám prázdne dno. Dočka. Čakám. No vypíne už môžeme vyprávať. Ja musím ísť hlavu. Ty musí chytiť moc. Zaraz, máš tu večeru. Kniha nám zvykala, ale však nebudí. Táto moderná doba, vidíte, nič nevydrží ani tieto moderné telefóny, nezvoní to. No. Ale s takými telefónmi môže zavolať, odkiaľ chceš. Všetko o tebe vedia. Ani prdnúť si nemôžeš. Aby o tom nevedel dosť. Aj ze záchoda si môžeš zavolať. Len ti nemôže padnúť mobil do záchoda, jak našej lichtárke. Keď sme pri tých mobiloch. Jeden hasič starý mládenec z dolného konca. Nacecaný, strašne stráca, už loví, vidíš to, pliaga jedna. Nacecaný, často stráca mobil. Naposledy ho stratil na Vianočnej večierku. Zistil to až v nedelu večer, keď trochu vystriežil. A takto nám aj od kamaráta zavolal. Dobrý večer, asi máte môj telefón. Z druhého konca sa ozvalo. Si už nebil, však už ho máš dávno doma. Mládenec chvíľu prepočítaval a nakoniec sa ozval.
Mama, to si ty? Veru, rodina si musí pomáhať. Starý mládenec, futbalista, postava jak Messi, len tie milióny mu chýbajú na účte. Išiel bratovi kosiť rolu. Robota tak na pol hodiny a jeho nikde. Bratovi to bolo divné. Išiel ho skontrolovať. Príde tam a on pokosel role aj obidvom susedom. No, kedy že tu bol? Neviem vyprávať. To, že není na to, keď máš dobrého suseda. Čo sa bývaš? Jeden na hornom konci susedke kamenom okrána auto po odlúke. No čo sú toto za ľudia? Čo sa to stalo? No vidíš to, Tohto roku zase poriadnej zimy nebolo. Aj snah len pár dní. Za to jeden náš mládenec si mohol recitovať. Kde sa vzal, tu sa vzal, na aute mi snahový čurák stál. Kolegovia z Kauflandu mu zvláštneho snehuliaka postavili. To som počul. Tak. Praví sa, že čo za mladý sa naučíš, na starobu ako by si našiel. Malý hasič, Maťko Nezbednej, to chlapčiatko, išiel so svojím tatom hasičom na obecný úrad. Zrazu sa im zahmlelo pred očami. Tatko nevedel, čo sa deje. Či sa mu hlí od alkoholu, alebo od čoho. To malý synček vystriekal hasičský prístroj na chodbe obecného úradu. Tak museli vysávať. Takého pol litra dobrej slivujúce na vlastný žalúdek, ktorý tež není zlé. A kdeže má stoličku? Stoličku. Veď sa nemôžu chytiť žandári prúsky. Keď ideš na aute a ešte nemáš ani hotový vodický prevod. Ale bol to váš bratranec? Hej mi tam dole! Alkohol zavolať veru nepatrí. Aj moja komulka, keď cíti zem napálené, nechce táhať. Ani moja. Z jedného spoluobčana cíteli chlas zase žandári, keď išiel s malým synom prihlasovať z auto, ktoré mu kúpel. V Dubnici si odparkoval jeden Mikušovan auto. Zabudel zamknúť. A keď sa o pár dní vrátil k nemu tak videl, že je zle, lebo nejaký bezdomovec si v ňom spravil noclaháren, tak musel upratovať za vetra. Nebolo to príjemné. Joj, ulej ešte posledný teda. Mám naliaté, tak na zdravie. Na zdravie. Ale mali by sme sa veru vyše modliť ako piť. Mládenec z horného konca išiel od kamaráta z Kamena. Samozrejme nacecaný tak ako aj vy. Reku, ide sa za neho pomodliť ku kostolu v Kameni. Modlil a zaspal. Ráno ho babky zobudili, čo sa chceli pred omšu modliť ruženec. Jako dobrý kresťan pomodlil sa s nimi aj on. No ja som zase počul, že jakýsi jeden starý mládenec, on je asi aj tu, kde sa skynul na tom elektrickom bicykli pri mokrej skale a vyvalil si pri tom plecu. Ale našli ho až potom tí dôchodky, niečo tam, čo tam išli akože okolo. A odtedy si dáva špeciálnu medicínu ukolmánku. My sa tak na toto pozrieme. No to kto robil toto?
Však sa to snad skynne. Čo sa schydne? Kde sa schydne? Vôbec tomu nerozumiete, vy takí sveta skúsení. No, veru, Čo sa tu skydne, má skydne. skydnúť? A čože to je? Na čo ste nadojení? Veď vy tomu vôbec nerozumiete. Toto všetko je moderná stavba. Dneska sa tak všade robí. Ujdite. Neskynne sa to. Ujdite, lebo ma nahneváte. Veď dneska však tomu rozumiete ako koza patrúžlenu. Ďalej nejdete len pod mokrú zežrať klobásu a to je všetko a domov. Ale však toto dneska moderno sa takto šaje robí. Je ten drevobetón. Dáte drevo, kúpite si pilku, zeberete. Dneska sú také moderné stroje na to. Šroubelku, zešrobujete to a potom chodia. Takýto, ako sme my, všetko samé celebrity. Pašiango, čo sa tu má skydnúť? Jak sa má skydnúť? Ja si myslím, že sa to skydne. Ukáže sa to Je za urážka neskynne. môjho honoru! Čo si vy myslíte? A čo- Toto, že sa skydne? Skydlo sa to, lebo nie. No vidíte, neskydlo, tak ulejte. Koštal, krpatý, Pozrite sa. prskel si go do gaty. Pozrite sa, ešte som sa len otočil, ja sa na to môžem vystrať. Už to tu mám. Pozrite sa, ešte som sa len otočil a už mi tu nahodobili, snaj tu majú už konec roka. No ale však je to ešte teplé. No však to chutí ako zemáky z chrástky. No idete si, ulejte mi, radšej nemám inú chuť. No ale aj tak si myslím, že sa to skydne. Ďalší bývalý občan mal letecký deň v Tuchýni. Na hodoch, keď vyletel z kolotoča, to ti zrazu cítil, že nemá pevnú zem pod nohami. Nalovo videl leteť labut, napravo jednorožca a už bol v tráve. Chvála Bohu, nič sa mu vážne nestalo, neublížilo ani nepomohlo. To ja som minule letel, keď som neskoro prišiel od Kolmánkov domov. Výjdeš ven z krčmy a celý svet sa z tebu krúti. Ale si spieva, že točí sa točí, má modré oči, točí sa točí dokola. Točí sa točí, má modré oči, točí sa točí dokola. A točí sa točí, má modré oči, točí sa točí dokola. Veru, v našej dedine nie je núdza o zábavu. Aj všelijaké akcie. Zabávali sme sa na hodoteské skupinu Šamba a iným programom na zdravie. Veru, by som aj ja šambal, no musím vydržať, no. Navštívila nás len svetoznáma skupina Cigánsky diabli. A dnes pre veľký záujem majú ďalšie vystúpenie v našej krásnej dedine. Gejza, zavolaj bratrancov. My si sa tam skočíme do Kolmánkov. No, a my si dáme po jednej. Cigánsky diabli. Aj ty si náš, daj si.
boli cigánsky diabli! Bravo! Hodina, Ale 10 000 eur. Ale teraz si aspoň videli. Keď vystupovali, tak neboli ich ani vidieť. Rodina! No, ideme teda ďalej. Takže reku, že na... Jeden dýchavičný, dajte si aj vy. Zdravím, na zdravie. Naše remeslo má prázdny dvor. Pán krčmár, ulejí ma, oni sú naši, ulejí. Krčma není dobrá krčma. Keď si nej chlapi nedajú občas po papuli. Aj známy to starý mládenec z dolného konca na cesaní vyskakoval. Len zabudel, že rípe do hokejistu. Hokejista plecá jak skrina, ako ja. No si mládenec zuby vliekel domov v kapesníčku. A aby mu nebolo málo, ešte aj krčmárka mu jednu za ucho vylepila. Či vylepela. To za mojich čias to boli iné bitky. Aj za tvojich. To ja si pamätám, to ty vieš hovno. To my sme ešte kedysi chodívali do Nedašova. Aj do Hríčiek, starší to pamätajú. Ale to boli zábavy. A keď sme sa do nich pustili. Ja som mal, všetci mali ruky krvavé, len ja pamätám. Ale tak to má. Ani tá naša mládež nevie, čo hovorí. Alebo od radosti. Podúžený alkoholom alebo aj niečím zeleným, čo sa poplačieva, sa nevie chovať. Jeden z mladých najprv svojej rodiny po hlave porozbíja. Nebavte sa! Sikotá. Sú to cigáni, nechápia sa. A potom po ceste domov spoluobčanom brány vysádza a po polnice prekacuje. 100 striel mu do duše vpáleno. No, však a ja dám čosi. Na Pašiankovej zábave minulý rok zase robili výtržnosti chlapci z Kvášova. Záchody v kultúráku ničili, aj slové dvere rozbili. No ale však od veliteľa hasičov dostali po pašteke a bolo vybavené. Ale tak ti povie, že boli slušne vychovaní. Ešte aj podakovali. Venku slniečko svietilo, keď tu zrazu prikup jednotné dve žandárske autá. S húskačkami zastavili, že kmíny jednotu vykrádajú. Predávačky vyhúkané, nevedeli, čo sa deje. Že nie, u nás sa nekradne, nie. Tak nakoniec si žandári aspoň svačinu kúpeli a išli kajetaj. Reku, prišiel som domov, zohrejte mi polievku. Okoštujem taká presolená. Kdeže ste kupovali tú sol? A jaká to bola polievka? Na vývar, ako každú nedelu. Že v kúp jednote ho kúpeli. No dobre, solítá sol, dobre, kupujte ho ďalej. Sedíme tak ze starou pri polievke a ona mi hovorí: Sváčko, keď takto spolu sedíme, veď mi je teplúčko pri srdci. No však bodaj mi je nebolo, keď mala cece k polievke. No dobré, ale toto mi nesedí teraz. Ty sedíš svoju starú pri polievke a ona ti hovorí Sváčko. No a čo, a teba ako volá? Dušanko? Duško, no. Uvidíš. Starý somár. A to by neskôlo somárom, ale však nevadí. Poďme A ďalej. však aj ja viem, čo si ešte. Tež, no. Áno, a to je to dobre, to je dobre. Istý mladenec Mikušovec, vysoký, cenký, švihačisko, však skoro ako ja. Kúpil auto asi 130 koní. Krpecké paty. Ale Prdel si do gaty.
Čo nečakal, konečne sa mu splašili a skončil pri Mikone v kukurici. Nasi boli hladné. No No a ale za to iné, tátoše, keď bola kukurica nasadená pri križovatke, pekne jazdili. Ale jak ju pokosili, hned boli v sebe. Jeden v jednej priekope, druhý druhej priekope. No vidíte. dobre, ale takto nám vykášajú tú kukuricu, idú si kone na pás a potom polovníci musia platiť škody za to. Však ja som počul, že polovníkom divé prasce z revíru pouchojili. Však na polovnícky ples museli divú svinu, do tom boli kúpiť. Pravda. No. Pravda, no a iné zvierence migrovali. Motýl uletel hneď až do Obduchine a zajac odskákal do Kvašova na močiare. Úžasného tulenu. Aby ste tomu rozumeli, prečo volajú močiarníkov tulen. Oni keď sa močiarníka opýtajú, že ty ideš, tulen. Aj tie domáce svine sú také čudné. A tu, aj tu, len tam je tu. Aj tie domáce svine sú také čudné. Jeden masiar z horného konca zabíjal susedovi svinu. Uherskú mangalicu, pekne vypasenú, hádam 300 kilovú, a tá nie je padnúť. Prvá rana ništ, druhá ništ, tretia ništ, štvrtá, piatá ništ. Že bola hluchá? No ja neviem. Nakoniec musel bežať domov pre ďalšie patróny. Čo žerú také super svine? Čo si, chalani, čo žerú? Na to isté ako aj vy. Ale za to na obece Karmíne bola zabíjačka, bolo všetko v poriadku. Len toľko jelíc sa spravilo, že ich ponúkali ešte až na Silvestrovskej omši na hradisku. Pravda, Ale ja som mal, dobre boli. A boli dobré. Ale dobre padli, normálne, keď musí, ako aj mne to sadlo tá jelítka lepšie ako tá kapustnica. Donútrajší, Ja sa lepšie stredom ako vyšadne men. posrať. No a ja vás všetkých pozývam na tohtoročnú obecnú Karmínu. Ale vás nie, vy by ste nás všetko požrali. Ale, chlapi, hej, Na úle, to čo? Andráčko, Na zdravie. udobríme sa. Zložej si. Oni sú človek? Však popolievajú. Aj toho Bodranského. Na kdeže máte moráka? Páni, oni počúvajú. Počúvam. To vám ešte nikto nikdy nepovedal. Ne, uvidíme. Oni sú človek. No veru, to mi ešte nikto nepovedal. To máš pravdu. Tak poď na jeden, dáme. No a kdeže máme moráka? Ten morák sa presťahoval do Tuchyne a aj k hasičom sa tam prihlásil. Hej. Dobre, krčmár však ulej. Až Divná. na to není pekné. Ulej, si hluchý na Vláča, hluchu. ty si ako starý mladobárcik, hluchý, ale... A ja už mám. Tak si nalejte vy. Zdravím. Dáme si zbory. Fuj, to si počúvaj, kršvar, to si odkiaľ zebral tú slivovicu? To čo je za slivovica? Ja, to je Tuchynský výber 2024. No to by si mal volať Boží trest. Joj, už ani tá tuchýnská slivovica není to, čo bývala. Sem tam som chytal pohárik, takto áno, a šup s tým do seba. Ale ani ja som tú ruku občas nevedel zastaviť, koho mám tu beha po sále. A šup s tým do seba. Když sa mi záhadne strácal štúpel z flaše, tak som ho musel dopiť. Toto však, toto.
počkajte. Tí duchinani sa šajú prepu. A futbal na Mikušovskej ihrisku hrávali. Naša keď Mikušovani nehrajú, aspoň kto si sa tam za loptu nahádal. Pravda. Dobre, nehrajú, ale Starostovský pohár vyhrali. A bez tréningu. A bez tréningu. A ani tak my si zatrénujme na zdravie. A zaspievame si. Už znovu bolo ticho. Ľudia sa tu bavia, nech spievajú s nami. A zapamätajte si to. Dočkajte tu chýrani, vyjdete na ulicu. Zle ste nám vypalili tú našu slivovicu. Zle ste nám vypalili tú našu slivovicu. Dočkajte tu chýrani, vyjdete na ulicu. Zle ste nám vypalili tú našu slivovicu. Zle ste nám vypálili tú našu slivovicu. Zle sme ju vypálili, my sa tým netajíme. My si tú slivovicu a húčko vypijeme. My si tú slivovicu a húčko vypijeme. Ja som mi vrgol po senzitívnom. Však Mikušovani robia výpalníkov tuchiny. No ale oni boli vtedy na Marotke, ja o tom viem. Ja som bol s nimi u Hluškovej, ja viem o tom. Večera! Ber. Však už idem. Bavení. Podopíjam a už idem. Dajte čo si ešte do štampovať. Mama však dopijeme a ideme domov. Dopijeme. No, tak už teda nemáme čo dopiť. Sváčko, my už asi musíme ísť. S pánom Bohom. Svačko, už sme tu ostali len my. No, však dobre sme pošpásovali, no však reku, dajme to aspoň my, no čo už, no. Tak my ešte povyprávame, čo sa v tých Mikušovcách stalo. Vieš, povyprávame. Hrozné. Ešte, že stará je tiež na tej Marotke, že pre mňa nemôže prísť. Už sa človek ani na tie vymoženosti tejto doby nemôže spolahnúť. Elektrika nevydržala pri zapalovaní jednej z vianočných svieček. Toľko vína sa pre občanov varilo, že istič vyhodilo na kultúrnej dome. Nakoniec šikovní zamestnanci všetko vyriešili a sladučké vínko uvarili. Bolo také talianské, gejza desi, zadarmo. Zadarmo, bolo dobre. No, tak brali ako nebohem. Ale málo bolo. Neviem, či z vínka alebo z nepozornosti jedna z dôchodkýň domov netrafila. Zbadala sa pri susedových dverách. Aj to sa stalo, že aj. Na hradišti dobrí ľudia oltára nové sedenie porobili. Hneď niekto na motorke kolaje okolo toho porobil. No čo je toto za hit, povedzte mi. Však by som mu hodil do rity štiplavej papriky, až na chod už by vyletel. Aj iné chotáre sa poškrášľovali, že áno. Na dolnej konci sa vyčistili, vyrezali pasienky. Gazdovia hneď vyhnali ovečky na pašu. Aj troch somárov ochranári umiestnili pod Mikušovcami. Len mi je to divné, že ako keby sme ich tu sem tam nemali dosť. Ďakujem. Aj tí ľudia o tu pieviajú, v televízii to minule vyprávali. Hlavne naša vrchnosť v Bratislave. Dežo, a ty čo tu vysedávaš? Choj vartovať, obecné kamery nefungujú,
Však nám to tých parlamentu všetko pokradnú. Ale že mi kradel, však sme všetci tu. A vidíte, a máte to tam. Život letí ako voda. A treba oslavovať každé jubileá. Veď so špásom a zábavou je život krajší a lepší. Aj veliteľ hasičov slávil. Hasiči na to dlho budú spomínať, ak si niečo pamätajú. Ako správny hasič musel ukázať, že vie hasiť aj požiar, nie len smrad. Pri hasení domčeka špeciálnu penovú techniku skoro aj seba podpálil. Tak neviem, či ho nevymeníme. Veru, horúco bolo aj u ďalšieho nášho občana, ktorý mal jubileum. Jeho priatelia si pre ňo prisistali diabolsky dobrú show. A takto to na nej vyzeralo. No len musíme chvíľku počkať, ešte sa chystajú. Tak Gejza, zahraj ešte čosi. Daj niečo. Dobre, asi už aj stačí. Na takto to vyzerá.
No, a ty čo tu obsvrdáš? No, už bolo toho dosť. Však bolo, ja sa nehádam. No už tak máme po fašiangoch. Poďme sa s našu milú basu rozlúčiť, kým nám ju títo nezežerú. Poďme teda. No poďme sa s tým teda rozlúčiť. Poďme. Dolores, Dolores, naučiata pekle Ach ty naša basa, tancová pre tebe všetka chasa. Ja som ti látka líčka, dneska ti už horí sviečka. Ja ti makal kolena, dneska si už na márach vystrená. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle moje. Včera som zatrhala hriechy, dneska ti už horia sviečky. Včera som ti bola dobrá, i si robila ze mňa dobrá. Včera som ti matal šušu, dneska si mi pustila dušu.
Neboli by sme prišli pre teba s čiernym krížom, ale že si pila pálené s dobrým pivom. To privadíme ťa s čiernym krížom. Naučia ťa pekle more. Ďakujeme priatelia, že ste s nami vydržali až do konca. Dúfame, že sa vám to páčilo. O rok sa tu vidíme zase, ahoj. Ďakujeme všetkým účinkujúcim, že to takto, myslím si, že parádne zvládli. A na budúci rok vymyslíme zase niečo. Pre tých všetkých Dubničanov alebo aj tých mešťanov, čo sa pýtali, že prečo ľudí na stredu dovolenka, že na takú pičovinu, no nie na to zajdu. Ideme sa fotiť, no, ale škoda, ona neubiera.